Inak ten výlet, čo si mi slúbil pri vode, že tam bude pekne, teplo. No a pozri sa, čo máme dneska. Á, neboj sa, však máme za sebou pojazdný hotel. Poďme donútra, zohrajeme sa. To znelo všelijak. Kvalitná 5W30. Tá cena a ten výber! Pre moju lásku len to najlepšie. Tu mám vždy garanciu originálnych produktov. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. A ja vás vítam pri novom videu Volant TV. Ak ste sa zlákli, že tá úvodná scéna bola ako z filmu pre dospelých, tak sa už báť nemusíte a môžete dopozerať toto video aj so svojimi deťmi, pretože dnes sa tu vyzliekať nikto nebude. Hlavne nie v tejto zime, keďže už je pod nulou a to, čo tu lieta okolo nás, to sú prvé vločky tohto ročné. Tešíš sa? Jasné. Tešíš sa, výborne. No a toto tu vedľa mňa je Martin, majiteľ tohto nádherného Ford Bronco. Auto, o ktorom som sníval už dosť dlho, že ho raz predstavím na Volant TV. No a tará, dnes je ten deň, takže dneska si ho predstavíme. No a samozrejme, Martina už poznáte aj z iných videí na Volant TV. Napríklad si nám predstavoval svoj Explorer, čo bolo tiež veľmi zaujímavé auto. No a potom si bolo aj v štúdiu Volant TV, kde si hovoril práve o expedícii s týmto autom, kde som slúbil, že vám ho predstavím tak vo väčšej hĺbke do detailov. No a dnes je ten deň. Takže nech sa páči, Ford Bronco v úprave pre expedíciu. Veľmi často sa stretávam s autami, ktoré hlavne v meste vyzerajú tak akože drsne, vieš, dvihnuté, nárazníky, navijáky, svetlá, neviem čo. A potom zistíš, že vlastne to je naozaj len taký akože drsný imidž. Reálne s tými autami majiteľia nikde nejazdia, ale ty si s týmto autom prejazdil, že kus sveta, doslova. Koľko kilometrov si nabehal s týmto autom? Či v tejto úprave, alebo v tom základe? No popravde celkovo vlastne ani neviem, že koľko kilometrov sme najazdili, lebo ono to auto má taký tachometer z tých 90. rokov, že taký každých 100 000 km sa vlastne vynuluje, takže ideš od znovu. Hej, hej, máš nové auto? Ale v zásade to auto už máme 14 rokov, čiže dosť dlhý čas. A jazdili sme naozaj najskôr tú Európu, Balkán, tie kratšie trasy a potom už naozaj tie veľké také diaľkostné expedície, diaľkové expedície. A tam jedna expedícia bola 25 000, druhá bola okolo 30 000 km, čiže... Napríklad tvoja svadobná cesta? To bola cez celá Ázia a takto, hej, ako fú. Tak možno povedať, že ty máš aj odvahu celkom, že vybrať sa na tú cestu. Ale my sa bavili práve o tom, že čo ťa stretlo na tej ceste v tom rozhovore, takže to si môžete aj vy pozrieť, to nebudeme opakovať. Dnes ma skôr zaujíma toto auto. Vlastne na čo sa tu pozeráme? Je to Ford Bronco, to sme povedali, ale ktorá generácia, alebo aký rok výroby? Je to v podstate Ford Bronco full size, lebo bol sa potom ešte menšie, ale toto je ten full size, ktorý vychádza vlastne akoby z pick-upu F-150. Áno. V podstate dá sa povedať, že až po tento stĺpik je to úplne totožné auto, ako ten pick-up. No a toto konkrétne je ročník 1991, čiže v podstate tie generácie sa tam líšili v zásade najmä iba v predku, čo sa týka masky, svetiel, dizajnu. Podvozkovo to bolo stále to isté? Podvozkovo to je v podstate naozaj stále to isté. A v zásade potom prišla ďalšia generácia, ako keby facelift v 92. roku, tá sa vymenila tá maska až do 96. roku a potom bola ukončená už tá produkcia. Tak, ale dnes Bronco zažíva veľký návrat, to už sme opakovali aj v tom predošlom videu. No, ono to bolo spôsobené, prečo umrelo to auto, tak opadol ten záujem prvotný o SUVčka alebo o tieto dvihnuté auta, ktoré boli iba dvojdverové alebo trojdverové. Všetci chceli zrazu päťdverové alebo rodina, neviem čo. No a tak aj Bronco muselo umrieť, ale dnes je náspäť, tak uvidíme, koľko mu to vydrží. Vyzerá to by na fakt zaujímavé auto, tak som zvedavý, rád by som sa v ňom povozil. No ale späť k tomuto tvojmu autu. Máš tu asi trilión úprav. Povedz mi, že to si robil všetko sám? Tak takto, akože to auto máme naozaj veľa, veľa rokov, čiže postupne sme ho prerábali na účely toho cestovania. A niečo som si robil sám, niečo robili mechanici pri Žiline, ktorí vlastne to auto keby piplali fakt, že od malička. Že som chodil na tie mechanické veci ku ním. Ale naozaj na tom aute teda urobené takmer všetko. Od motora, cez prevodovku, cez nápravy. V podstate dalo by sa povedať, že od šobíka je to auto za tie roky. Na kompletku. Zrenovované, no. No a potom samozrejme najväčšia pecka tohto auta, tak čo máme tuto, sme uprostred ničoho. A aj tak, keď sem dojde nejaký človečík, venčí psa, tak povie, že wow, že pekné auto. Normálne sa pristavuje, tak ho pozdravím, ak to pozerá, čo neviem.
Ale hlavne tá nadstavba láka tých ľudí sa na to pozrú a že čo to je, takže vlastne čo tá nadstavba je, alebo ako si si ju robil vôbec, ako si si ju navrhol, lebo už len tie riešenia, čo si mi ukazoval, napríklad, že v podlahe sprchový kút, no to by ma v živote nenapadlo, ale je to tam akože, jedna vec je, že kto to vymyslel, tie veci, alebo si sa niekde inšpiroval? Tých inšpirácií je samozrejme na internete a vo svete naozaj veľmi veľa, takže áno, zbieral som rôzne akože, inšpirácie z tohto sveta, ale v zásade, ja som v svojom akože, v súkromnom živote architekt a bavia ma všetky technické akoby, zlepšovaky a riešenia, takže všetko v podstate, čo tu je, tak som si kreslil sám, vymýšľal sám. Najskôr akože projektovo vykresloval som to všetko dal dokopy a potom už realizačne sme to zháňali nejakých ľudí na to, hej. No, ako veľkú časť, my sme si v podstate dali urobiť tú nosnú konštrukciu, ktorá je hliníková, je to taký hliníkový rám. V zásade najskôr som tú konštrukciu postavil z dreva, v mierke 1:1 a oni vlastne podľa toho to potom zvarili z toho hliníka. A potom to vlastne oplaštilo do tohto laminátu krycieho. No a my sme to potom v podstate už s manželkou v Bratislave pred, dá sa povedať, na ulici pred garážou zliepali dokopy, šili tú plachtu, celý ten interiér sme robili a tak ďalej. Hej, lebo aj tá strecha je parádna, to, ak si otvoril tú strechu a zrazu vidíš, že tam máš úplne iné možnosti bývania. Samozrejme, nie je to nič nové v rámci offroadu, ale takto správené to vidím prvýkrát v živote. A hlavne na tomto podvozku. To je fakt skvelé. No a potom ďalšia vec je, že jednak to nakresliť, potom to, alebo teda vymyslieť, potom to vyrobiť. A potom, ak si už tým jazdil, tak osvedčil sa ti ten dizajn na tých cestách? Akože nezistil si niekde v Mongolsku, že toto sme trošku zle vymysleli? Ako ono, človek vždy na niečo príde po tej ceste, lebo na tej ceste to auto dostáva naozaj zabrať a je naozaj skúšané. Napríklad jediná vec, ktorá sa naozaj ako keby ukázala potom na ceste, bolo to, že tá nadstavba musí byť trošku flexibilne napojená na tú karosíru pôvodnú. Že nie je úplne pevne, hej? Áno, my sme to mali pôvodne zošrobované dosť tak na pevno. A keď sme vošli do Mongolska na prvé také tie rolety, čo tam sú, tak nám vytrhalo horné šroby. Iha. Lebo v podstate ona potrebovala trošku plávať. Áno. Takže potom už tam vlastne sme nikde nedávali. Ona drží celkom dobre aj na iných miestach. Takže to sú také veci, na ktoré človek príde postupne. Ale myslím si, že tá koncepcia toho auta je celkom fajn. Akože všetko má svoje plusy, minusy, jasné. Hej. Ale to, že to auto má napríklad menší ten rozchod tých náprav, tak je výborné v tom teréne, čo sa týka prejazdnosti. Ale samozrejme, to auto je také viac uskakané a tak ďalej. Ale sa má lepší polomer otáčania, čo je super. Áno. Takže ono vždy má všetko klady a zápory. Áno, nie je dokonalé auto, také neexistuje, ešte ho nevyrobili. A teraz určite 20% ľudí povedal, že však to je to moje, čo mi parkuje. Nie, bavíme sa o takom univerzálnom, dokonalom. Našiel sa niekde vo svete podobne upravené Bronco? No, myslím si, že nie. Aj v podstate tie Bronka sú najmä v Amerike, samozrejme rozšírené. Ale ja fungujem na tých fórach, všetkých diskusných amerických a tam v tej Amerike je to dosť akože rarita toto auto, keď to vidia. Áno, že nie je to také samozrejme, hej? Áno, áno, že všetci sa to zvedaví, všetci chcú od toho plány, chcú to spraviť, keď to vidia. No, takže všetko predáš a máš zaplatené. Áno, áno, tá doprava je asi drahšia. No. A teraz otázka je taká, že to Bronco prišlo vo forme práve prekryté, nemalo ani vlastne korbu, malo vzadu normálne sedačky. A potom, čo si ty vlastne spravil s tou zadnou časťou? Akože, ako si tam toto postavil? Jasne, ako veľa ľudí si myslí, že to auto bolo v podstate pick-up, hej? Že táto nadstavba je položená na korbe toho pick-upu. Čo nie je? Čo nie je, lebo to auto originálne vlastne je ako keby SUVčko, trojdverové, má prepojený interiér a vzadu má taký hardtop. Podobne ako má Jeep napríklad v Wranglere, že to vieš, ten zadný hardtop vyžať preč a vieš fungovať bez neho. A už štvorka stará mala tiež takéto, no? Áno, v podstate my sme celý ten hardtop dali preč a namiesto toho, zohnal som si iný hardtop z Rakúska, taký starý, a ten sme rozrezali a na ňu sme to vlastne postavili, tú pôvodnú konštrukciu, tú základnú. A potom vlastne všetko sme dostavili na tom, takže ono stále, ako keby vieme to auto dať do toho pôvodného stavu. Hej. Čo vlastne asi nie je treba, lebo celý zmysel toho auta je práve v tej nadstavbe. Jasné, a tým, že už to auto prešlo aj skúšobňou štátnou a je to všetko zapísané, tak bola by to v podstate ako keby škoda. Hej. No to je ďalšia vec, že vlastne ty si prešiel tú tortúru vývoja, montáže, cestovania, ale aj tie legislatívy. To predpokladám, že bola asi jedna z najťažších vecí na tom aute. To bolo náročné, aj v podstate všetci by tak nejako vraveli, že do toho v podstate ani nemám ísť, že to nie je nejak možné, ale v podstate nemal som na výber, keďže to není pick-up. Tie pick-upy tu majú legislatívne brané ako náklad, takéto nadstavby obytné. Ale tým, že je to prepojené, tak sme museli v podstate prejsť tou skúšobňou, muselo to spĺňať rôzne normy, rozmery, odstupy a všetko možné.
No a tým pádom sa to dostalo potom po tých skúškach do technického preukazu ako, ako nadstavba. Takže všetko zapísané, tak to môže byť. Okay. Ďalšia vec, ktorú si ľudia veľmi všímajú, teda okrem tej nadstavby, je výška auta, že to auto je fakt vysoké. A keď som si sadal do interiéru, že ho idem natočiť, tak som práve zistil, že môj vek asi nebude najnižší, pretože už sa mi tak ťažko tam do neho nastupovalo. A potom je tu strašne veľa takých iných vecí, napríklad máme tu toto vzadu žlté na stene, to je čo? To je vlastne, ak si pamätáš Baywatch, tak to Mitch Buchanan nosil. Hej, to zachraňuješ Mongolsku, hej, s tým. Áno. A tam sme vlastne, je to vlastne kanister na benzín. Tam sme, keď sme boli v niektorých miestach na, tom, na tej Sibíri v odlahlých, tak to sme mali vyslovene na, na benzín, aby sme tam, aby sme mali zásobu toho benzínu. Hej, hej. To pod tým dolu, to svetlé je? To je pôvodné vlastne tankovanie. Môžem aj ukázať. Tá nadstavba je akoby posadená pred tú karosériu. Áno. Čiže toto všetko je ešte, to je pôvodné auto. Čiže tu je pôvodné hrdlo klasické, áno, hej, čo tam tankuješ. Áno. Čiže ono v podstate, ja som to mohol spraviť tak, tú nástavbu, že by bola takto. Áno. Lenže ja som chcel, aby to aj dizajnovo trošku... Nejak vyzeralo, hej. Áno, áno, presne. Aby to kopírovalo tie línie, to auta pôvodné. Takže preto to je tako správne. Tam za tou mapou vidím, že to sa tiež otvára, tam je čo? Tu vlastne máme taký servisný box na rôzne veci, ale hlavne je tu vlastne akoby plynová nádrž. Tá je určená na varenie a na kúrenie v aute. No a potom sme tam mali hadice, oleje, všetko možné. Hej, čiže je taký servisný boxy, kde všetko je nádrž, všetko ten neporiadok. Ak sa pýtate, prečo natáčame zrovna v takomto počasí, tak sme si povedali, že prečo nie, aby to čo najviac pripomínalo možno tie ďaleké krajiny, lebo ty si tiež cestoval zrovna nie v ideálnom počasí a hovoril si mi, že tá obytná nadstavba aj reálne bola otestovaná v akých teplotách? No na tej Sibíri sme mali naozaj že minus 30 hey. Stupňov a tiež nám snežilo. Takže Tará. Toto sú v podstate také autentické, no to nie sú autentické podmienky. To sú také bratislavské. Teraz si mám ako prezradiť, ja som povedal, že sme vycestovali na Sibír kvôli natáčaniu videa, ale nie. Ale v minus 30 ste spali hore a v pohode, hej, prežili ste to. Tak definícia v pohode je asi rôzna, ale mali sme spacaky aj. Hej. Ono tým, že máme také kúrenie v aute, ktoré sála teplo hore, tak hore bolo relatívne dobre, mali sme takú vnútornú ešte vložku celú izolačnú. Ale dole pri podlahe tam bola veľká zima. Hej, tam už si cítil, že to nie je ideálne. Ale hej. Bolo to naozaj v tých podmienkach, keď sme boli ešte iba ja a manželka. Hej. Boli sme ešte, no teraz sme tiež stále mladí, ale vtedy to bolo také, že boli mladší, sme... Boli ste mladší. Otužilejší. No. Hej. Dobre, no my si ideme aj vyskúšať, ako to auto jazdí. Samozrejme sú to aj také ľahké terény, takže prejdeme aj cez ne. To auto sme doteraz nechceli zašpiniť, aby bolo teda pekné na kameru pre vás. No ale teraz nám už nič nebráni o trošku zablatiť. A hlavne si vyskúšame, aké to je ísť v takomto expedičnom aute, pretože pre mňa to bude určite premiéra. Takto upravenom som ešte nikdy nešiel. A teraz som sa priznal k niečomu, čo som asi nemal, ale je to pravda. Na rovinu to poviem, takto pekne a expedične upravené auto som ešte nemal šancu nikdy otestovať na vlastnej koži. Nemal som sa šancu v ňom odviesť, takže tenkrát poprvé pre mňa. No a možno pre niektorých z vás tiež. Takže poďte na palubu, mne už naozaj krehnú prsty, údy, nohy, všetko. A natáčať v tomto počasí pol dňa držať tú kameru holými rukami, lebo rukavicami nemôžete, tiež nie je med lízať. Takže dúfam, že to aspoň oceníte. Takže nech sa páči, pozývam ťa na palubu tvojho auta. Ďakujem. Platíš benzín. Hej, tak a ešte našťastie, že len plyn. My sme sa už premiestnili sem do interiéru, lebo vonku je fakt, že svinská zima. A tebe to auto dobre kúri? Kúri dobre, hej. Hej. Tak bodaj by aj nie, keď si s ním prešiel takú cestu. No a hneď ďalšia otázka, ktorá mi napadla je, že čo vlastne tu máme za techniku, to znamená, že motor, lebo počujem neumýlne nejaké V8 bublanie z prednej kapoty. Áno, dobre, máš dobrý sluch. Je to V8. Je to v podstate 5-8 liter pôvodne, fordiacky, takzvaný Windsor. A oni boli vlastne v tejto rodine motorov vlastne 5 liter a 5,8, táto väčšia, ktoré sa dávali do Bronka. Ale my už vlastne tento náš motor sme trošku prerobili, prešiel repasom, vlastne vybrusom. A momentálne je tam taký stroker kit a ten objem je asi okolo 6,4 litra teraz. Oh. Výkon okolo 300 koní, ale tak ono sa to samozrejme, ten výkon veľmi ľahko stratí všetko po ceste. A máš to spriahnuté s automatom, čo vidím? Je tu vlastne 4-stupňový automat. Relatívne fakt spoľahlivý, my sme s ním veľmi spokojní. Vlastne s tým automatom a s tým motorom nikdy neboli na ceste žiadne problémy. Áno, že to naozaj bolo dobre, spoľahlivé. Áno, to vlastne, čo sa všetci boja, že na tie expedície jazdiť s takýmto motorom, ktorý sa nedá nikde opraviť a s automatickou prevodovkou americkou, tak v zásade my sme s tým v živote nemali ani jeden problém. A koľko si ty nabehal teda tých kilometrov, keď
počítam aj to, že už sa tam otočilo to počítadlo. Akože, kde by sme sa zastavili, pri akej sume, o cifre? Vieš čo, neviem to úplne povedať presne. Ono to nie je nejak strašne veľa kilometrov, lebo boli síce tie dlhšie nejaké výpravy, ale medzi tým sme samozrejme my nejako nejazdili aj po Bratislave každý deň. Takže ja si myslím, že my sme najazdili na tom aute možno do 200 000 km, ktoré ho máme. No a tak to už je slušná porcia. No a to, čo tu počujete, tie zvuky v pozadí, tak to je presne o tom, že je to stavba, ktorá nejak si žije svojím životom a toto napríklad je nejaké tam polystyren, ktorý tak vrzgá o niečo. Treba s tým rátať, že to nie je nové auto. Jasné, ale aj v podstate materiálovo, za tie roky to prešlo niekde inde, teraz sa používajú iné materiály možno na tú izoláciu, v ktorej sme tam dávali proste taký ako extrudovaný polystyren, ktorý samozrejme trošku vrzga to. Je to tak. Auto má cez 30 rokov, to je ďalšia vec. Áno. Ono aj tak dizajnovo to pôsobí naozaj, že tie 80. neskoro 80. roky, začiatok 90. Tá prístrojka je jednoduchá z tvrdých plastov, ale má to opodstatne, že naozaj tie tvrdé plasty ty to utreš na tomto expedičnom aute a máš pokoj. Budíky Detto, to sú klasické americké budíky 80. roky, 90. Tam ešte máš vlastne to mechanické počítadlo kilometrov odidených. No a dolu neomylne je tá pozícia zaradeného stupňa, klasická analógová. To auto je analóg, lebo napríklad jednu z vecí, čo si robil analógovo, tak to je na prednej náprave. Čo to bolo? Áno, v podstate tam sú vlastne manuálne voľnobežky, ktorým sa zapína tá predná, tie predné polosy, tá predná náprava. Uh-huh. Pôvodne tam boli automatické voľnobežky, čiže tu sa v podstate len stlačilo tlačidlo 4x4 a zaplo sa to. No a prečo si ich vymenil? Neboli také spoľahlivé na tie účely, ktoré sme potrebovali. My sme vlastne potrebovali, aby to fungovalo vždy, keď to budeme potrebovať. Čiže sme ich vymenili za tie manuálne už sú vlastne akoby bezproblémové. Aj. No a čo znamenalo to, že neboli spoľahlivé? Ako v čom sa to prejavilo? No, trebalo ich presviečať dosť, že vlastne to zapínanie bolo celkom väčšinou v poriadku, ale to vypínanie bolo také, že musel som vždy cúvať nejaké 10 metrov a jednoducho robiť nejaké úkony, aby som tú štvorkolku vypol. Áno. Tak potom sme sa na to vykašľali a dali sme tam tie manuálne a to je v poriadku. To je to v poriadku. A teraz ideme na moju obľúbenú časť, takzvané križovatkové rolety na slovenský spôsob. Práve na tomto tečku, kto to poznáte, tuto v okolí Bratislavy, tak tie rolety sú brutálne. Si otestujeme, ako auto na to reaguje. Ale ďalšia vec, čo sa musí nechať tomuto bronku, to je to, ako vysoko sedíš, cez tú kapotu, ako pozeráš. Ako naozaj, že prehľad máš fakt veľmi dobrý. A potom ešte, keď ti zrak padne na tieto nostalgicky tvarované spätné zrkadlá, ktoré sú na takej tyčke, na takom V-čku kovovom. Samozrejme, nie je to elektricky nastaviteľné, ale musím vystrčiť von ruku a takto nastaviť. Ono je to v podstate aj čo sa týka tej kapoty a takého toho hovoríš, tak je to full size. V tej Amerike vlastne je to ako keby v podstate už nakladiak, hej? Áno. Že ono na tejto báze sa robili aj tie F350-ky, aj tie väčšie v podstate. Takže ono naozaj, je to obrovské auto. No to, čo ľudí bude najviac zaujímať, tak to sú samozrejme všetky tie úpravy, ktoré tu máš. Takže hovorili sme tie voľnobežky na prednej náprave, sú tu teda mechanické. Aké ďalšie úpravy si tu urobil? Spomínal si podvozok. Čo na podvozku si robil? V podstate, čo sa týka tých mechanických častí podvozkových, tak tá predná náprava tá je v zásade úplne sériová. Tam sú vlastne vyhnuté pružiny. Na každej strane je pár tlmičov, sú tam na každej strane vlastne dva tlmiče. Áno, to sú všimol, no? Také dva žlté tam. Áno. Chcel som povedať, že falusy trčia, ale to je bolo neslušné slovo. Tak... Ono celkovo tá predná náprava, ona je vlastne, on sa volá, že Twin Traction Bar. Uh-huh. A je to vlastne taká zaujímavá Fordia vec. Sú to keby ramena, ktoré idú až na druhú stranu, každé ide až na druhú stranu rámu. Uh-huh. Idú cez seba do takého X-ka a v podstate fungujú nejakým takým spôsobom nožnicovým. To znamená, že oni v podstate, nie je to tuhá náprava, ale zase nie je to ani IFS-ko klasické, že niečo medzi. A ono to vlastne umožňuje celkom rýchly prejazd po nerovnostiach. Napríklad vďaka tejto náprave sa bronka dosť využíva na také tie báha súťaže, áno. Také tie rýchle rally. Takže tá náprava je dobrá, akože my sme s ňou boli spokojní, je to také niečo netypické dosť, ale s toho sme nič nerobili. Zadná náprava tá je vymenená, komplet, tam sme dávali úplne novú Danu 60 nápravu, takú naozaj už heavy duty, full floatovú, takže tam tie poloosy sú naozaj že na dvoch ložiskách a je to veľmi odolné riešenie, lebo tá predtým bola v podstate tá istá náprava, ako sme robili spolu toho Forda Explorera. Áno. Čiže tá Ford 8.8 náprava, to je naozaj poddimenzované na toto auto. Mm.
Takže to sme menili. Ale inak je to všetko sériové v zásade. A stalo sa ti niekedy na tej expedícii, že niečo z podvozku ti odišlo, alebo že si musel riešiť? No práve doslova mi odišlo koleso raz. Na zadnej náprave nám presne takto useklo nám poloos. Uh-huh. V podstate presne v tom mieste, kde je to jedno ložisko vzadu, tak tam sa prehriala tá poloos časom, ako bola preťažená. A tam mu ustrihol tú polohu a vyletel nám koleso. A to sa ti jak ďaleko od domova stálo toto? To sa nám stálo kúsok za domom v Kazachstane. Áno, áno, tam chodím mám občas na zmrzlinu. A ako si v Kazachstane vyriešil to, že potrebuješ na Bronco z 91. polohu? Lebo to tam asi nebude úplne bežné auto. Nebolo to úplne bežné auto v týchto končinách. No v dnešnej dobe našťastie už funguje tá globalizácia tak dobre, že dá sa objednať v podstate kdekoľvek na svete. Áno. Náhradný diel, takže museli sme objednať z Ameriky náhradný diel. A prišiel tam za mňa. Prišiel za 4 dní, prišiel do Kazachstanu, takže bez problémov. Vymenil si a išiel si ďalej. Áno. No, okay. Nejaké ďalšie úpravy, čo sa týka podvozku, ešte sú? Napríklad diferenciály si nejak riešil? Diferenciály máme, vzadu máme uzavierku, vpredu máme taký torzenový samosvor. Ja by som to tak definoval, že my toto auto prioritne nemáme určené do terénu, že? Aj keď to tak vyzerá možno. Áno, áno. A my sme nikdy neboli nejaké offroadiaci, alebo že by sme vyslovene vyhľadávali terén a chodili na tie zrázy offroadistov. V podstate my to auto sme používali skôr ako také výletné auto, ale ten terén, ktorý časom prišiel, tak už bol offroad, myslím si, že aj v tom leveli offroadu. My si aj urobili nejakú takú menšiu offroadovú skúšku, určite teraz ľudia budú hovoriť, ale vy ste nekryšli nápravy. Jasné. To nebolo v pláne. Toto auto si myslím, že nemusí nič dokazovať križením náprav, keďže má za sebou celú Áziu. Tak, myslím, že tie schopnosti sú vážne slušné. A teraz sa poďme baviť práve o tej funkcionalite, pretože napríklad už len to, keď sa pozerám pred seba, čo vidím na tomto hornom paneli, tak to si prípadám ako v takom malom lietadle. Mm. Samozrejme, máme tu nezávislé kúrenie, máme tu dvojdinové rádio, hore máš budíky značky STAC, alebo STEC, ako chcete. Je to naozaj značka, ktorá sa využíva aj v motošporte. No a ty tu máš napríklad teplotu vody, tlak olea, máme minus 5, to asi nebude úplne košer. Nie sú úplne všetky zapojené tie budíky. OK. V podstate len teplota vody je zapojená. Ide, tak to si ma tak akože ošalil teraz. Áno, áno. No. Ale nad hlavou máš asi 3000 vypínačov a to je čo? To sú v podstate všetko sú to tie doplnkové svetla exteriérové, tie ledky. Takže sú tam vlastne dvakrát predné svetla, potom bočné svetla, zadné svetla. Je tu štartovanie cez spinač, je tu zapínanie kompresora. Takže nafukovačku, vieš, hej? Áno. Ale samozrejme, nafukovačka to nie je to práve. Spomínal si mi, že keď si išiel do piesku niekde, v nejaké púšti, tak si spúšťal pneumatiky, čo sa práve robí, sa znižuje tlak. Ale potom je problém, že z čoho to dofúkať a to je asi toto, áno? Áno, my to vlastne máme celý systém, ktorý vlastne obsahuje aj vzdušník, tú nádobu vzduchovú, 10-litrovú. A v podstate kompresor, čiže ja si viem, mám tam vlastne vzadu, mám na zadnej záprave ešte mechy, to sme zabudli povedať. Sú tam vlastne vzduchové mechy, ktoré si fúkame týmto systémom. Mm-hmm. Čiže vedia znižovať a výšku? Viem si, áno, viem si aj nastaviť v podstate ten tlak v tých mechoch. Okay. Od toho súvisí aj tá výška, ale tie mechy hlavne slúžia ako keby taká náhrada trošku stabilizátora, hej, ktorý je tiež sériový. OK, no a vidím tu aj šnorchel na mňa pozerá, ktorý sme už spomínali. A on je teraz vlastne počas jazdy, to tam vyzerá taký chobot. Áno, je to v podstate šnorchel, zvýšené sanie, nabrodenie. Ja som ho robil vlastne kvôli tej ceste do Mongolska na Sibír hlavne, lebo tam sme vedeli, že budeme brodiť rieky. No a toto ma zaujíma, že v akej najhlbšej vode si s týmto autom bol? Myslím si, že okolo 1,10 m sme boli. To nás vlastne ale ťahal kamión. Čiže toto máme, tento panel z lietadla a poďme teda dozadu a napríklad čo sa týka nábytku, alebo teda nábytku to vytvarovania vnútorného, to si tiež navrhoval a robil sám? Áno, som si v podstate všetko kreslil sám a dal som si to vyrezať na CNC-čku, tie panely a potom sme to tak nejako postupne lepili dokopy. Mm. No a ako tu máš riešené práve tie praktické veci, to znamená, že kúrenie? V podstate kúrenie tu máme riešené, to hlavné kúrenie je na plyn. Máme tu vlastne rozvod plynu, ktorý vlastne slúži aj na kúrenie, aj na varenie. No a máme tu také sálavé kúrenie, iba jednoduché veľmi, ktoré vlastne iba, je tam dušková baterka, ono hodí iskru a potom vlastne ako keby, ako gamatky kedysi boli, že iba sála teplo hore. Čiže je veľmi nenáročné na energiu, čo sa týka batérie. No a v podstate potom máme ešte jedno doplnkové kúrenie, teplovzdušné, benzínové, taký starý Ebersprecher. A ten sme používali vyslovene ako také záložné. Tak. No a vlastne a na ten plyn
na ten plyn vlastne okrem toho kúrenia využívame ho ešte aj na varenie. Máme tu normálne dvojplatničku vzadu, takže plnohodnotná kuchyňa, vieme si variť a pripravovať čokoľvek na cestu. Aj, takže totálne sebestačný aj na dlhé týždne do divočiny. Áno. Koľko si bol najdlhšie s týmto autom úplne že v divočine, bez toho, aby ste stretli niekoho z civilizácie? Najdlhšie. Ako no, v podstate tá predstava je taká romantická, že nikoho nestretneš, ale v pozadí vždy niekoho stretneš. Ja v tomto Mongolsku, je to Mongolsko je strašne málo osídlené, ale na tú rozlohu je tam veľmi málo ľudí, ale vždy proste niekde zaparkuješ, niekde zakempíš a do 15 minút príde nejaká motorečka s nejakým domorodcom. Takže, ale v podstate v Mongolsku sme boli 2 týždne mimo asfalt, v kuse, na Sibíri, tam sme boli vlastne tiež, akože to bolo v tajge. Ale vždy tam sú nejaké také malé osady, kde žijú ľudia, ktorí vlastne tak spravujú tú železnicu alebo niečo. Takže vždy nájdeš niekde tých... No a ty máš z Mongolska aj taký pekný suvenír hore na streche. Áno. Malbu, to ako sa ti stalo? To sa nám stalo tak, že sme v Ulaanbaatari vlastne, sme išli po meste a boli tam perfektné grafity, také miestne, akože na ten národný štýl mongolský, boli tam nejaké takéto vzory a symboly. A my sme si vlastne vygooglili potom, respektíve na Facebooku sme našli toho autora, ktorý tam bol podpísaný. A písali sme mu, že sme tu auto v Mongolsku na výlete a že či by nám niečo na pamiatku nenakreslil na strechu. Tak sme sa s tým potom skontaktovali a on nám vlastne dal takú ručnú kresbu na strechu. Taký freestyle úplne vlastne, ale perfektné. Veľmi milá, to je pekná spomienka. Takže toto tu bude aj stále na tom aute a naďalej. Hej, super. No a keď už máme veľké, ťažké auto, jazdíme po teréne, koľko ti tu vydržali pneumatiky napríklad? Vydržali ti tu jednu celú cestu? Vydržali, hej. My sme mali predtým také Goodyeary, Duratraky, inak to boli také pneumatiky, ktoré vlastne som nevedel zohnať v tom rozmere na Slovensku a tie som si musel tiež objednávať z Ameriky, lebo tie sme vyslovene chceli a tie vydržali celkom v pohode, že tú celú cestu, vlastne Mongolsko-Sibir, to bolo tých okolo tých 30 000 km pol roka na ceste a potom ešte chvíľku vydržali aj tu. Ja som čakal, že mi povie, že každú chvíľu si mal nejaký defekt, ale nie, nebolo to. Nie, nie, mali sme jeden jediný defekt za tých 14 rokov celých. A to bolo práve na tom Sibíri, sme prešli na moste po klinci. Takže... Ktorý trčal, hej. Áno, čiže na tých kameňoch alebo podobne, že vôbec. Vôbec, tak veľmi slušné. No a čo bude možno ľudí zaujímať je, že máš veľké ťažké auto s veľkým 5-litrovým V8 motorom, samozrejme benzínovým. A teraz, že ako to krmiš na tej ceste? Ako tá spotreba nezožerie ťa to zažíva? My sme v podstate toto začali riešiť už keď sme začali cestovať v tej Európe, lebo už tedy to bolo akože náročné finančne, tak sme vlastne hneď to auto prerobili na plyn, na LPGčko. Mm. Ako veľa ľudí má zaužívané, že keď máš opicu, môžeš mať na banány, hej. Ale zase my sme na tom aute fakt chceli veľa jazdiť a to bola jediná možnosť, ako v podstate to nejako finančne ustať, tak sme to prerobili na ten plyn a práve na tom východe, kde sme jazdili najviac, tak tam tie LPG tankovacie stanice sú všade rozšírené a LPGčko je veľmi, veľmi lacné. Hej. V Kazachstane si pamätám, že sme tankovali za 7 centov liter, hej, napríklad. Ešte raz, koľko? 7 centov. Čo bol, u nás bolo 70 kedysi, hej. To už bolo, teraz je ešte viac. Teraz je okolo 90, no kde. 7 centov liter. 7 centov liter a priemerne si myslím na tom východe, tam, že priemerne sme tankovali okolo 25 centov za liter. Čiže naozaj to tankovanie takéhoto auta na tej ceste, tým, že to bolo LPGčko, tak to bolo super. No. Nie, naozaj, v tomto aute to kvitujem. No ak vás zaujíma trošku výlet do histórie, tak Bronco sa vyrábalo od roku 66 do roku 96, keď skončila jeho 5. generácia. No ale od tohto roku už sa vyrába 6. generácia, ktorá ide opäť späť ku tým koreňom, že je to, aj nie že SUV, ale skôr k tým offroadom, k tým heavy duty trakom to má bližšie. Ale bude aj na rozdiel od tohto aj štvordverová, alebo teda päťdverová verzia. A vyzerá to auto veľmi pekne. No ale toto je štvrtá generácia, ktorá sa vyrábala od 86. do 91. Teda toto je jedna z posledných tej štvrtej generácie, ak dobre rátam. A po nej teda prišla tá piata. Ale čo je zaujímavé, tak technicky stále tretia, štvrtá, piata generácia bolo to isté, podvozkovo. Stále o tom istom. Je to preverená technika a ty mi to len potvrdzuješ, že tam naozaj je to tak robustné, tak dobre urobené, že tam nebolo nutné robiť nejaké zmeny, hlavne keď sa to považovalo za pracovné auto. A ten podvozok vlastne, keďže stálo na podvozku F-Series, to bola 8. generácia, tých F-kových Fordov je naozaj, že tuším 12-13 generácií súčasnosti a je to najpredávanejší pick-up v Amerike už dlhodobo, roky, rokuce.
Takže tá technológia a tá technika hlavne bola preverená. A čo je zaujímavé, tak z tohto sa predalo na koniec tejto generácie okolo 4 milióna kusov, takže sa dá povedať, že aj celkom obchodne úspešné auto. Ono to aj cíti na tých náhradných dieloch napríklad, že stále sú dostupné a sú naozaj veľmi lacné. Že, to... že vieš si vybrať čokoľvek, áno? Naozaj čokoľvek je dostupné stále, vo viacerých variantách tej druhovýroby. Mm. A, ale sú aj také tie standard motor, Motorcraft, to sú tie vlastne akoby kvázi prvovýroba, že to sú tie originálne diely, tie sú stále dostupné, sú drahšie. Ale naozaj tých dielov je naozaj na výber veľmi veľa, sú dostupné a sú veľmi, veľmi lacné. Ale nikdy si neskúšal ísť do slovenského Fordu, že prosím vás, mal tú Bronco, že máte náhradné diely? No, to som neskúšal. No. Skúšal som s tým Explorerom inak, lebo ten sa vyrábal v Rakúsku. No, a jak si dopadol? Ale veľmi zle som dopadol. No, no. Tak dobre, toto ani neskúšaj. A keď ste sa ešte nestratili v tých rokoch výroby a komponentoch, ktoré zdieľalo s F-kovými trackmi, teda pick-upmi, tak ešte jedna informácia, aby som vás domotal úplne. Počas výroby 3. a 4. generácie existovalo niečo ako Ford Bronco 2. Nebola to druhá generácia, bolo to Bronco 2. No a to Bronco 2 vlastne bolo niečo ako také polúčtené Bronco, alebo polúčtené SUV, ktoré bolo menšie, kompaktnejšie, civilnejšie, ale teda nebol to nejaký obchodný úspech, pretože sa to vyrábalo len v jednej generácii a len počas týchto pár rokov. No a potom to úplne zhaslo. No a vlastne potom prišiel Explorer, ktorý to mal nejako nahradiť, takže sa to tam celo domotalo, ale Ford mal naozaj takéto pokusy a častokrát mu aj nevyšli. No a my, ak ideme tuto po ceste, tak oproti nám je to také vtipné auta, že Škoda Kodiaq. Tak to je normálne z tejto pozície vysokého pick-upu ti to príde ako osoba úplne, takéto malé SUV. A naozaj, že za to veľkou mlákou majú úplne inak postavené to vnímanie veľkosti auta. Tá mierka je toto úplne, úplne inde. Väčšina ľudí si myslí, alebo je taký mýtus, že tie americké auta sú strašne zastarané, primitívne a neviem čo. Na jednej strane niektorá tá technika, napríklad podvozková, môže byť taká v úvodzovkách primitívna, ale je robustná, je odolná, čo nie je vôbec zlé. A na druhú stranu si zober, že Bronco už od 87. malo štandardne ABS vo výbave. Áno, tu vidno. Áno, čiže už tam sa snažila tá bezpečnosť byť nejaká na nejakej úrovni. Toto ešte napríklad nemá airbagy, aj keď je to 9.1, ale už tá ďalšia generácia samozrejme mala, lebo to bol práve ten začiatok 90. rokov bol ten prelomový v tom, že už v Amerike povinne sa dávali airbagy. Čiže napríklad častokrát máte európsku verziu nejakého auta, ktorá airbagy nemala nikdy, ale už tá americká verzia to mala vo výbave. Ty už máš dnes aj druhé auto, tiež takú americkú tú dodávku, ktorú si určite tiež predstavíme niekedy v budúcnosti. Ale čím sa ti chodí lepšie na tie expedičné cesty? Je to stále Bronco v tvojich očiach, akože na tom etalóne, že je to číslo jedna pre teba? Tak ono, jasne. Máme teraz toho Chevrolet Expressa. Je to o 20 rokov novšie auto, takže je pohodlnejšie a my teraz už jazdíme s deťmi, čiže to je hlavný rozdiel. Kebyže naozaj jazdíme ešte stále že v dvojici, tak to Bronco je skvelé, lebo má naozaj takú atmosféru, takú dušu. Hej. Jasné, že ten komfort je trošku iný ako v tom modernom aute, ale zase naopak môžeš to zobrať naozaj kdekoľvek a vieš, že tá technika je naozaj robustná, že aj keď sa ti niečo pokazí, čo jasné, že nám sa kazilo stále niečo, ale boli to väčšinou naozaj také spotrebáky, také proste blbosti, ktoré si opravil a mohol si pokračovať ďalej. Takže asi by som, neviem, že či by som, no keby som nemal deti, tak určite nemeníme. My sme aj dlho uvažovali, že to Bronco si ako keby necháme, že nebudeme ho meniť, ale postupne ako tie deti prichádzali a s nimi vlastne kočaríky, bicykle a všetko toto ostatné, tak tam nebola iná možnosť ako väčšie auto. Toto aj má vlastne 4 sedačky, máme tu 3 vpredu, za mňou je ďalšia štvrtá, takže stále 4 ľudí tu odvezieš, ale už toho priestoru tu není nazvíš. Áno, jasno. Aj čo zdyka spania a podobne. Alebo kúpil by si si niekedy, keď raz toto predáš, lebo 2 expedičné auta už je trošku luxus, ale že na také bežné vozenie, že by si si kúpil znova Bronco, ale aj v sériovej podobe. No, veľmi nad tým, nie že uvažujem, ale akože vedel by som si to predstaviť, že takéto Bronco mať na ako daily drive. Mm-hmm. Na každý deň, ale je to trošku veľké auto, no. Ono je hlavne široké, ono má fakt, že od pneumatiky po pneumatiku cez 2 metre, 2 metre 5 cm, čo je naozaj už dosť na tie naše európske cesty, no. Ale inak je to auto je výborné, akože na takéto bežné jazdenie je super. Vy samozrejme, ak vás zaujíma tá cesta po Ázii, tá svadobná cesta, ktorá trvala 35 000 km práve s týmto autom,
tak si to rozprávanie pozrite v samostatnom rozhovore vo Volant TV štúdiu, kde som si pozval obidvoch hlavných aktérov. Je to veľmi zaujímavé rozprávanie, naozaj, ak vás bavia cestovania, tak toto si pozrite. No a tým sa dostávame na koniec dnešného videa. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si ukázal a podielil si sa o toto krásne a zaujímavé auto. Samozrejme, ak chcete Martina sledovať aj na sociálnych sieťach, tak si nájdete Bronco miesto hotela. Teraz už vlastne sme ako Overland One. Áno, teraz už Overland One, práve kvôli tomuto, že Martin je aj organizátorom Overland Festivalu na Slovensku, kde teda som čírou náhodou bola ja. A opäť, reportáž z tohto existuje, tak si ju môžete pozrieť. No a samozrejme, sledujte aj Volant TV na sociálnych sieťach. A mimochodom, založil som si konto aj na TikToku, tak sa na to pozrite. No a opäť platí staré, bradaté a pravdivé, že ak máte akékoľvek otázky na pána majiteľa ohľadne tohto auta, tak píšte dolu pod videou na YouTube. Veľmi rád sa na to pozrie. Myslím, že tam chodíš, prečítaš si. A my sa vidíme pri nejakom ďalšom expedičnom aute na budúce. Dúfam, že už v lepšom počasí, hlavne nech je trošku teplejšie, lebo toto je hardcore. Naozaj, že moc zima na môj vkus. Ďakujem veľmi pekne. Čaute. Čaute.